PKF Apogeo je pre mňa ako dokonale čisté sklo. Vďaka nemu je všetko jasné a ostré. Od auditu až po detailný prehľad našich čísel. Sledujú zdravie našich financií, upozorňujú na riziká a dávajú nám istotu, že máme všetko pod kontrolou. V zdraví platí, že prevencia je základ. A rovnako to platí aj pri financiách. Ak sú správne nastavené, predchádzame problémom a môžeme sa sústrediť na to, čo je dôležité. Starostlivosť o zrak našich zákazníkov. Vďaka dobre nastavenému finančnému zázemiu vieme rásť, otvárať nové pobočky a prinášať naše profesionálne služby stále väčšiemu počtu ľudí. Ich prístup je odborný, systematický a hlavne férový. Hovoria veci priamo a bez prikrášľovania. My sa staráme o zrak a o ľudí, PKF Apogeo o istotu. A spolu to funguje. Úspech stojí na silných partnerstvách.